Dnes si povieme príbeh, ako myška zachránila traktor. Za 7 lúkami a 9 poliami stála rozľahlá farma, ktorú poznali všetky vtáky v okolí. Každé ráno sa z jej dvora niesol spev kohúta, kikiríkanie až po konce lesa, a keď vietor fúkal tým správnym smerom, bolo cítiť vôňu sena, zeme a teplého chleba. Farma ležala v dolinke, kde sa lúky v lete zelenali ako smaragdy a v zime sa trblietali ako strieborné more. Na tejto farme žil usilovný farmár menom Juro. Bol to človek s veľkými dlaňami, ktorých sa skrývalo teplo aj sila, a s úsmevom, ktorý vedel rozjasniť aj daždivý deň. Mal rád svoju prácu a svoje zvieratá, ktoré mu neboli len pomocníkmi, ale priateľmi. Každé ráno, ešte kým sa rosa držala na steblách trávy, vyšiel Juro z domu, natiahol sa, pozrel na oblohu a povedal: Dobré ráno, zem, dnes to spolu zvládneme. A zem mu odpovedala tichým šumením lístia a spevom vtákov. Zvieratá na farme boli rozmanité. Staré prasiatko Betka, čo milovalo bajené kúpele. Krava Hilda, ktorá mala srdce ako zvon a dávala mlieko sladké ako smotana. A kôň menom Rom, ktorý sa rád preháňal po lúke, len čo sa slnko zdvihlo nad stromy. No žila tam aj mladá šedivá myška Ema, nenápadná obyvateľka stodoly, ktorá síce nebola veľká ani silná, no mala zvedavé oči a múdru hlavičku. Každý na farme mal svoju úlohu, len myška nie, ale Ema si z toho ťažkú hlavu nerobila. Každý deň si z malej dierky v stodole pozerala na ruch dvora a učila sa. Počúvala, ako sa Juro rozpráva so zvieratami, sledovala, ako opravuje plot, ako krava Hilda pojmi chvosta odháňa muchy, či ako prasiatko Betka skúša vytlačiť zo súda vodu, aby si spravila kaluž. Myška všetko pozorne vnímala a ticho si hovorila: A ja raz budem užitočná, len musím vedieť kedy a ako. Jedného rána sa obloha zatiahla, mraky viseli nízko, vietor sa preháňal cez stromy a dážď bubnoval na strechu farmy. Juro sa však nikdy dážďa nebál. Kto by sa bál pár kvapiek, keď polia čakajú? Zasmial sa a pohľadil svoj starý červený traktor. Bol to jeho verný kamarát, ktorého volal Ferko. Spolu obrávali pole, vozili seno, aj zachraňovali úrodu, keď rozil mráz. Poď, Ferko, ideme na severné pole, povedal Juro a posadil sa za volant. Traktor zabrúčal, kolá sa roztočili a z dvora sa ozvalo trúbenie, ktoré zvieratá poznali. S Bohom, farmár, zamúkala krava Hilda. Kroch, kroch, prinies nám niečo dobré, zakrochkala Betka. Kôň Rom len zaerčal, ako by chcel povedať: Drž sa, kamarát. A myška Ema sa opatrne vyklonila z diery a pošepkala: Dávaj si pozor, Juro. Cesta cez lúku bola mäkká, no pevná, ale keď sa Juro dostal na úzku poľnú cestu za lesom, začalo to byť horšie. Bláto sa lepilo na pneumatiky, kolá sa šmýkali a čoskoro sa traktor prepadol hlbšie. Juro pridal plyn, motor zareval, kolesá sa zatočili, ale len čvachtali v blate. Ferko sa ani nepohol. No toto, zamrmlal Juro a vypol motor. To vyzerá zle. Vyšiel z kabíny, prešiel sa okolo a povzdychol si: Tak toto sám nevytiahnem. Juro
Juro sa vrátil na farmu a najprv poprosil prasiatko Betku o pomoc. Betka mala srdce veľké ako slnko, no kopítka malé a krehké. Keď jej Juro vysvetlil, čo sa stalo, odhodlane prikývla. Ja ti pomôžem, Juro, však som silná, kroch, kroch. Priviazali lano, Juro držal druhý koniec, Betka sa zaprela a ťahala. Bláto prskalo, prasiatko funelo, až mu srdc pokryli kvapky bána, ale traktor sa ani nepohol. Betka si unavene sadla do kaluže. Prepáč, Juro, zdýchla, ja som sa snažila. To nič, usmial sa Juro, aspoň si ukázala odvahu, skúsime niekoho iného. Narad prišla kráva Hilda, bola pokojná, trpezlivá a verila, že sa všetko dá, keď sa človek nevzdá. No skúsme to spolu, Juro, zamúkala, keď ju zaprial k lanu. Tento raz ťahala spolu s Betkou. Kolesá traktora sa jemne pohli, iba o pár centimetrov. Juro zatlieskal. Pozrite, trochu sa hýbe. Ale hneď na to sa ozval čvachtavý zvuk a všetko sa zas prepadlo. Krava aj prasiatko padli do blata a hoci sa smiali, Juro vedel, že to takto ďalej nejde. Napokon priviedol Roma, silný, krásny kôň s rivou, ktorá vo vetre povievala ako plameň. Ak to niekto dokáže, tak ty, kamarát, povedal Juro. Rom sa zaprel, zafrkal a trhol lanom. Potom znovu a ešte raz. Bláto sa roztresklo, kolesá sa zavlnili, ale potom sa všetko znova zastavilo. Všetci štyria, kôň, kráva, prasiatko a Juro, stáli v blate, celý po uši špinavý. To snáď nie, zamrmlal Juro. Ferko, dnes si nám dal poriadnu úlohu. Zvieratá sklonili hlavy. Vyzeralo to, že už niet pomoci. Z diaľky to všetko pozorovala myška Ema. Najprv sa bála prísť bližšie, no keď videla, ako sa jej veľkí kamaráti trápia, odhodlala sa. Vybehla z trávy, pristúpila k ním a tenkým hláskom prehovorila. Prepáčte, možno by som mohla pomôcť. Všetci sa na ňu otočili. Prasiatko Betka si čuplo, aby ju lepšie videlo. Ty? Spýtala sa kráva Hilda nežne. No, áno, pípla myška. Ja viem, že nie som silná, ale možno viem, ako to spraviť. Juro sa usmial, aj keď mu blato stekalo po čele. A čo navrhuješ, malá? Myška si sadla na kameň, prešla si fúzikmi a povedala. Vidíte, kolesá sa točia, ale nemajú sa o čo oprieť. Ak by sme pod ne dali niečo pevné, napríklad dosky, možno by sa traktor dokázal posunúť. Zvieratá sa na seba pozreli. Bolo to také jednoduché, až to znelo neuveriteľne. No, keď to povieš takto, zamyslel sa Juro, skúsime to. Vrátili sa na farmu. Juro našiel v stodole staré dosky, ktoré kedysi ostali po oprave strechy. Spolu s Betkou ich naložili na vozík a myška Ema cupitala vedľa nich, pyšne dvíhajúc chvostík. Keď prišli k zapadnutému traktoru, všetci spolu začali pracovať. Juro ukladal dosky pod kolesá, Hilda ich pridržiavala rohmi, prasiatko ich utláčalo kopítkami a Hrom sa opatrne posúval, aby všetko držalo pokope. Keď bolo všetko pripravené, myška vyšplhala na kameň a zvolala svojim tenkým, ale odhodlaným hláskom. Na 3, všetci spolu. Raz, 2, 3. Zvieratá sa zapreli, Juro zatiahol, motor zarachotil a traktor sa s veľkým čvachtom pohol. Najprv pomaly, potom o kúsok rýchlejšie, až sa napokon úplne
nevyhrabal z blata. Hurá! Zakričal Juro. Podarilo sa. Zvieratá výskali, tupali, múkali a krochkali od radosti. Hrom sa postavil na zadné, Betka tancovala v bahne a Hilda spokojne krútila chvostom. A uprostred toho všetkého stála malá myška Ema s fúzikmi od blata, ale s úsmevom väčším ako kedykoľvek predtým. Keď sa všetci vrátili domov, Juro pripravil pre zvieratá hostinu. Do žľabu nasypal najlepšie zrno, kráve doniesol čerstvé jablká a prasiatku vedro s obľúbenou kašou. Potom sa zohol k myške a z kapsy vytiahol kúsok voňavého syra. Toto je pre teba, malá hrdinka, povedal s úsmevom. Ema si vzala syr s iskričkami v očiach. Ďakujem, Juro, ja som len chcela pomôcť. A pomohla si viac, než ktokoľvek iný, odpovedal farmár. Ukázala si nám, že veľkosť sa nemeria silou, ale múdrosťou. Zvieratá prikyvovali. V ten večer sa farma smiala, spievala a vo vzduchu sa niesla vôňa sena a spokojnosti. Odvtedy, keď sa na farme niečo pokazilo, všetci sa najprv spýtali, a čo si o tom myslí myška Ema. Keď bolo treba opraviť plot, Ema poradila, ako použiť konáriky, aby lepšie držali. Keď sa v stodole stratilo zrno, práve ona našla cestu cez malé dierky a ukázala, kam sa schovalo. A raz dokonca zachránila malého vtáčika, ktorý uviazol medzi doskami. Farmár Juro si ju vážil ako priateľku. Každý večer, keď sa z dvora ozývalo šumenie lístia a cvrlikanie cvrčkov, povedal si: keby každý počúval, aj tých najmenších, svet by bol múdrejší. A myška Ema, keď to počula, sa usmiala vo svojej dierke a zašepkala: nie je dôležité, aký si veľký, dôležité je, aké máš srdce. A tak sa po celej doline hovorilo o farme, kde traktor z bahna vytiahla malá myška. Nie preto, že by mala silu ako kôň, ale preto, že mala odvahu myslieť inak. A kto sa tam nezastaví, vraj ešte stále počuje tichý myškin hlas. Ako hovorí deťom, čo sa hrajú v tráve. Pamätaj, múdrosť sa zmestí aj do najmenšieho srdca. A to je koniec tohto